Tak deti, ako sme sa to učili? V pravej... Nehádžeme servítku. V pravej ruke držíme nôž a v ľavej vidličku. Áno, ja, nehádžeme prosím vás tie servítky, tak ja som vám povedal, že môžeme ísť do jedálne, tak sme v jedálne a nie. Prečo búchaš tou táckou? Keď tam budeš mať polievku, tak ju vyleješ, nie? No. A netrieskame táckami, prosím vás, detičky, no. Buďte dobré, netrieska sa táckami, fakt sa to nerobí. No, tak ja už teraz, prosím vás, tak zoberiem. Zoberiem.